Keď zapneš Brawl Stars, všetko vyzerá normálne. Brawlery bojujú, Star Park funguje a život ide ďalej. Ale zamyslel si sa niekedy nad jednou vecou? Čo sa stalo predtým? Pred prvým zápasom, pred Star Parkom a pred tým, než sa Brawlery objavili? Pretože svet Brawl Stars pôsobí, ako by sa už dávno stala nejaká veľká udalosť. A možno práve tá zmenila všetko. Poďme sa na to pozrieť. Pozri sa na Brawlerov. Niektorí sú ľudia, niektorí roboti a niektorí vyzerajú ako experimenty. A ďalší sa vôbec nepodobajú na nič normálne. Je zvláštne, že v svete z Brawl Stars takmer nevidíme obyčajných ľudí. Kam sa podeli? Existuje teória, že pred vznikom Star Parku existoval normálny svet. No niečo sa pokazilo. A po tej udalosti zostali iba tí, ktorých dnes poznáme ako Brawlerov. Mnohí fanúšikovia veria, že odpoveďou sú experimenty Star Parku. Čo ak park nebol pôvodne zábavným parkom? Čo ak išlo o obrovské výskumné centrum? Miesto, kde testovali nové technológie, energiu a dokonca aj ľudí? Niečo sa však mohlo pokaziť. Experiment sa vymkol spod kontroly. A výsledkom boli postavy, ktoré dnes bojujú v arénach. Predstav si jeden konkrétny deň. Deň, kde sa stal ten incident. Možno výbuch, možno neúspešný experiment, alebo možno niečo, čo nikdy nemalo byť objavené. Od tej chvíle už nič nebolo rovnaké. Star Park sa zmenil, objavili sa zvláštne bytosti a svet sa postupne premenil na miesto, ktoré dnes poznáme z Brawl Stars. Možno práve preto sa minulosť tak starostlivo skrýva. Čo ak odpoveď stále existuje niekde v Star Parku? Možno v starých nahrávkach, možno v skrytých odkazoch, alebo možno priamo pred našimi očami. Supercell nám počas rokov ukázal veľa stôp, no zatiaľ neposkytol úplnú odpoveď. A kým sa to nestane, otázka zostáva otvorená. Pretože čím viac sa pozeráš na Star Park, tým viac máš pocit, že sa niekto pozerá späť. A ak je to pravda, kto je na tej druhej strane?